Dneska som sa rozhodol zahrať si Minecraft Hardcore. Čaute ľudia, v tomto videu ideme hrať Minecraft Hardcore a celkom sa bojím. Dôvod je taký, že jak si mohli všimnúť, točil som môj survival svet a ja som začal už tak, kde som mal tak všetko, takže to bola možno taká nuda a možno ste mi ani neverili, že som to hral. Takže som vytvoril nový svet a som si povedal, že to nebude nudný survival, ale bude to rovno hardcore. Dobre, sme v takomto lese, čo asi nebude tu dedina, ale tak môžeme sa pozrieť okolo seba. Máme tu tieto houby. Ale mohla by tu byť tá villager veš, takže uvidíme. Wow. Asi si robíme loďku a pôjdeme niekam. OK, máme loďku a ideme sa pozrieť, či tu bude niečo dobré. Wow, ale to je masívny les. Pred nami je púšť. Môj bože. Ale neviem, či sa mi tam oplatí ísť, lebo tak trochu nemám jedlo. A tam nejsú zvieratá tak trochu. Ale podľa mňa to ani nie je púšť, podľa mňa to je nejaký ostrov random. Ale... zničený portál. Wow, oplatilo sa sem ísť. Počkajte, nemám súradnice. OK. Mám súradnice a ešte mám, že koľko dní som hral. OK, uvidíme, čo tam bude. Snáď tam bude niečo epické, ale to pochybujem. Ešte tam bude nejaké zlaté veci a tak. Prosím. A? Efficiency 1. Sice zlaté, ale dobre. Máme aspoň nejaký armor. Deep Strider 3. OK, to už asi nič nepotrebujeme. A ideme asi ďalej. Keď sa pýtate, prečo nemám srdiečka, tak ja ešte predtým, ak som zapol natáčanie, tak došiel creeper a to som sa mega zlakol. Ale prežil som, to vám došlo. Akože už sa nám stmieva a nič tu doslova není. Kámo, to sme celkom cooked. A tam bol ten nový Nautilus. Že by ma zviezol aj... Pevnina, let's go. A púšť, no. To asi nebude púšť znova. Ale potrebujem ovečky. Kámo, nemám posteľ. No. OK. Tu by sme sa mohli ubytovať, ale ovečky musíme nájsť. Teda ubytovať, to som nechcel povedať. Prespať, to som chcel povedať. Zoberieme loďku. A ideme, ja sa bojím tu byť v noci. Prosím, ovečka. Neviem, či sa tu vôbec môže spawnovať. A prasa. Jesť aspoň nejaké jedlo. A nevidel si... prasa. Zombík, zombajn, poď sem. OK. To som nečakal, ja som asi nikdy nehral hardcore a nikdy som nehral na hard obťažnosti. OK, vyzerá to tak, že prečkáme na strome. A to snad bude v pohode. Ozvem sa vám ráno. OK ľudia, máme konečne deň, bože môj, to trvalo. A teraz... Ako si môžete všimnúť, tak trochu nemáme jedlo. A tu je zombík, no asi od neho mäso moc nebudem jesť. Ale, čo som povedal, potrebujeme už konečne nájsť nejaké kravy, lebo posteľ, že fakt nemáme. A neviem, či sa môžu spávať v tomto lese. A tak, chcel by som ísť už z tohto lesa preč. Už mi to tu vadí, ak som... Ovečka! Sice malá... Ukáž, ja som ešte nevidel, ja som ešte nevidel v tom novom update, ale ne, už ste si mysleli, že ho zabijem, čo? Aspoň viem, že sa tu môžu už nemám jedlo. OK, chýba nám jeden kameň do pece, takže asi nám nič iné neostáva ako sem si zobrať jeden kameň. To sa rýchlo ťaží, takto si naťažíme pár kameňa. Dobre, celý krompáč zničíme. Kokso, to ako durabilitu má malú. OK. Investujeme pár kameňa, aby sme sa dostali von. OK, a ideme si konečne vykraftiť pec. Boom. Prvá pec v tomto svete. To bolo divné. Dobre, a ideme si konečne vypiesť to mäso. Ovečka! Ovečka! Nemôžem utekať. Veľa ovečiek. 3 ovečky. Toto bol lak. Bum, bum, bum. Hop. A ty si posledná, čus. A tak nič. Máme 3 vlny a idem si rovno vykraftiť posteľ. Nech už v živote nemusíme čakať. Kde mám tu crafting table? Tu je tá pec. OK, už máme mäso vypečené a konečne
sa prvýkrát v tomto svete, nebudem už hovoriť, že prvýkrát v tomto svete, však to je logické. A konečne sa dohybujeme. OK, a ideme si vykraftiť tú posteľ, kámo. To trvalo. Prečo nemôžem... Aha, nemám drevo. OK, jedla máme na chvíľku dosť. Takže zoberieme si toto a ideme už asi ďalej. Ďalšie more. Kámo, neznášam takéto svety, kde more, potom pár takýchto stromov, more, pár stromov. Idem ďalej. Máme tu džunglu. Možno, ale to už je taká, no jasne, kamo, jeden strom. Tuto vyzerá veľmi dobre, že by tu sme si postavili bejsku. Idem sa popozerať, jak to tu vyzerá. Ale konečne tu je nejaké pole, kamo. Dobre, zničíme túto loďku na jeden klik. Čo? To jak sa zničila tá sekera? To zlaté je až tak slabé, ale tuto vyzerá mega dobre. Ty kokino, keď to bude ostrov, alebo proste niečo dobré. Džungla, toto vyzerá jak v mojom starom svete. No, není starý. A tu je rovno kývka. Kámo. OK, ľudia. Tu je naša bejska. Rozhodol som sa tak to urobiť. Tak to tak bude. Tu máme aj šterk, džunglu malú. Podľa mňa to je celý ostrov. OK, ľudia, toto by bolo asi všetko. V ďalšom diele si postavíme nejaký dom, nejakú bejskú poriadnu a pôjdeme do tej jaskyne, čo som tu pred chvíľou ukázal. Takže dajte odber, nech o to neprídete a čaute.